Dovolte mi, aby som vás privítal na takej spomienkovej aktivite, ktorá má názov Medzinárodný deň pamiatky obetí holokaustu. 27. januára 1945 Červená armáda oslobodila koncentračný tábor Auschwitz-Birkenau na Nemcami okupovanom území Poľska. Práve tento deň, 27. január, vyhlásila Organizácia spojených národov v roku 2005 za Medzinárodný deň pamiatky obetí holokaustu. A na našej škole je už takou tradíciou, že práve pri príležitosti tohto dňa historický krúžok pripravuje akadémiu, predstavenie, na základe ktorého chceme našim učiteľom a žiakom priblížiť toto obdobie. Vítajte, ženičky. Co by ste radi? Joj, tá prechopa dajaký ancúk, povedka nocice a malem jeden. A ja so chlapím a po obede najprv popatrec. Ďakujeme, pán Blajer. Dovidenia. Dovidenia. V tomto školskom roku sme sa zamerali na regionálne dejiny, čiže akým spôsobom toto obdobie holokaustu postihlo občanov nášho mesta, keďže v Sečovciach žila pred vojnou veľmi početná židovská komunita a až 1/3 obyvateľstva sa k nej hlásila. No cože, deti? Ja meru vás tu! Už tu toho nebudete. Program spočíval zo scénok, ktorými sme chceli priblížiť, ako prebiehal vývoj v Sečovciach tesne pred druhou svetovou vojnou a ako sa tá situácia postupne menila, keď slovenský snem postupne prijímal opatrenia voči Židom na území Slovenska. Pomedzi tie dramatizačné scénky, ktoré chceli teda priblížiť túto dobu, zazneli aj informácie, ktoré sa odohrali, či už vypuknutie druhej svetovej vojny, prijatie arizačného zákona, vyhlásenie židovského kódexu a hádam také najemotívnejšie scény boli, keď začali v máji 1942 roku transporty rodinné, takže sme mali scénu, akým spôsobom boli deportované sečovské rodiny, akým spôsobom sa v tomto angažovali aj sečovskí gardisti. To znáte naša Sára, Edita. No čo Židia, už ste zbalení? Tam, kde idete, sa môžete modliť, koľko budete. No padajte! Poďme, to už Cieľom tohto projektu, tejto aktivity bolo, aby sme si priblížili toto obdobie, lebo nemali by sme na takéto obdobie a na to všetko, čo sa na tomto našom území v tej dobe dialo, zabúdať. Je veľmi dôležité mladým ľuďom toto obdobie priblížiť, o tom rozprávať a práve aj tie scénky chceli povedať to, že to boli konkrétni ľudia a tí, ktorí tie scénky hrali, mohli na vlastnej koži aspoň trošku sa vcítiť do role tých ľudí, ktorí tak veľmi chceli žiť, no žiaľ pre svoju kultúru, náboženstvo, presvedčenie nemohli.